Nápad, vízia je niečo, čo v človeku môže driemať dlhú dobu. Nosí ich vo svojej mysli, rozvíja, sníva o nich. Alebo to je len jedna myšlienka, záblesk geniality. Je to nápad, čo môže znamenať začiatok dlhej cesty. Cesty, ktorá bude inšpirovaná týmto jedným okamihom, touto jednou myšlienkou. Nápad môže byť to, čo v človeku zapáli iskru, rozdúcha plameň a bude ho poháňať vpred. Motivuje ho prekonávaniu zdanlivo neprekonateľných prekážok, bude stáť za stovkami, tisícami hodín tvrdej práce spojené s jeho realizáciou. S realizáciou, ktorá je omnoho ťažšia ako všetko to, čo predchádzalo jeho zrodu. Zrodu nápadu, ktorý môže zmeniť celý svet k lepšiemu, definovať nové pohľady na veci okolo nás, môže zmeniť prístup k tomu, čo považujeme za jednoznačné alebo historicky dané. Nápad sa musí rozvíjať, tvarovať a neustále zdokonalovať. Realizácia študentských nápadov si však vyžaduje pomoc. Sami to nedokážu. Potrebujú pre ich vec nadchnúť aj iných, potrebujú miesto, kde by dokázali svoj nápad prezentovať ostatným študentom tak, aby ho pochopili a spoločne mohli rozvíjať a realizovať. Miesto, kde nájde nápad pochopenie, podporu a príde do styku s komunitou, s inými ľuďmi, v ktorých bude mať šancu zapáliť plameň, preniesť na nich nevyčerpateľnú energiu a nadšenie. Nápad im umožní vidieť svet v novom svetle a úplne iným pohľadom. Ak sa to podarí, ak sa dostane do tohoto bodu, keď budú mať aj ostatní ten správny pohľad, práve vtedy je vidieť hodnotu stojacu za nápadom. Tí, čo tú hodnotu uvidia, mu pomôžu stať sa realitou alebo možno zárodkom iného, lepšieho nápadu, veľkej myšlienky. Nápad potrebuje miesto, kde bude jasne prezentovaný a kde sa na jeho rozvoji môže podieľať mnoho tých, ktorí veria, že je to niečo viac ako len ďalší bezvýznamný počin. Študenti môžu spojiť svoje sily a vytvoriť niečo úžasné, bez rozdielu na to, či je statik, geodét či architekt. Alebo môže jednoducho upadnúť do zabudnutia ako mnoho iných a plameň živený nadšením navždy vyhasnúť.